Čaute priatelia môjho YouTube kanálu a variacich videí. Poďte sa s nami pozrieť na výstavu XXL Tarantula and Inspect Expo, ktorá bola pred Laugariciom. Prajem vám príjemné sledovanie.
Ďakujem vám za zhliadnutie tohoto videa. V prípade, že sa vám video páčilo, zanechajte like, odber a zvonček a teším sa na vás pri ďalšom videu. Čaute.